Naskok do centra, blízko do škôlky i do školy, so širokou škálou možností kultúrneho a spoločenského vyžitia. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je trojizbový byt na hlavnej ulici v Šamoríne. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Tri izby plus kuchyňa a komora. Úžitková plocha 67 m² plus lóžia. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Samorín. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.